vlastný pozemok a väčšie súkromie. Hľadáme dom v okolí Trnavy, ale neviem, aký dom. Najlepšie by bolo nejaký štvorizbový. Ideálne, keby sme mali novostavbu. Sú hlavné lákadlá rodinného domu. Koľko do toho chcete investovať? Aktuálne máme k dispozícii 300 000, takže niekde okolo tejto sumy, ak by oscilovala cena, bolo by to skvelé. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.